Dobre, takže čo máme spraviť ďalej? Okrem toho, že vieme rozdať notebooky, máme. Najprv prihovor. Ja mám aj krovie. Oslavo, poď robíš krovie. No, takže asi sme teraz vlastne tu vyšli aj celé to úsilie, kvôli komu sme vlastne vyvinuli. Takže deti nám tu chýbajú, takže poprosím, aby sme zavolali deti. Mám také nakrivo? Ty posledné som rozdával v takom svetri a tam videl to dlho vyzerá. Žiaci, vážení kolegovia, vážení hostia. Vianoce sú milé sviatky, sviatky pokoja, lásky, ale aj splnených želaní. K nám do školy prišli Vianoce o pár dní skôr a je tomu tak vďaka štedrým ľuďom, ktorí zároveň sú aj veľmi dobrí odborníci a vidia, aké pokroky môže technológia vzdelávania dosiahnuť. Takže ja som veľmi rada, že môžem medzi nami privítať pána Oravca zo spoločnosti Lenovo. Vítam medzi nami pána Kopaniho zo spoločnosti Procesus. Vítam medzi nami pána Teresku zo spoločnosti IT škola. A na záver som si nechala človeka, bez ktorého by jednak táto škola nebola tam, kde je, v oblasti IKT, ale dovolím si povedať, že aj všetky školy na Slovensku, alebo teda školstvo na Slovensku v oblasti IKT by nebolo ani tam, kde je teraz. Tak je to pán Roman Baranovič. Zároveň vítam aj pána starostu a pána zástupcu starostu. Bez nich by takisto táto škola nebola tam, kde je, pretože všetky granty potrebujú aj spolufinancovanie, takže ďakujeme. A vítam aj zástupcov rodičov, pani Srnkovú, ktorá inak je aj mamička tu nám má dcerku, Máriu Šikovnú, takže bude mať čo dočinenia aj s týmto projektom. Ďalej by som teda, ako by sme začali najlepšie. Najlepšie začneme otvorením slávnostným tejto našej učebne, tejto našej triedy budúcnosti. A otvorili by sme ju teda slávnostným prestrihnutím tejto našej červenej a poprosím pána Kopaniho, aby sa ujal. Ďakujeme pekne. No a ako najlepšie by sme mohli pokrstiť takú tabulu interaktívnu Internet ako teda praktickou ukážkou a spustením. Takže vidíme.
faka, že nie je to lacná záležitosť. No a preto by som teraz poprosila, aby sa ujal slova pán Baranovič a trošku to tu teda odpovedal na tú otázku a vysvetlil. Ja možno neviem odpovedať na túto otázku, ale poďme to trošku inak. Takže vážení prítomní, najmä naši mladí priatelia, ktorí sa stanú počas následujúcich pár mesiacov do konca školského roka objektami takého experimentu, v ktorom pokračujeme po ďalšej škole. Minulý rok v marci sme ako experiment začali prvýkrát niečo také, že sme ako spoločnosť Microsoft zasponzorovali notebooky pre každého žiaka v jednej triede v Trstenej. Bola to druhá trieda, čiže to boli deti na prvom stupni. No a ten projekt bol veľmi úspešný. Žiaci v tej triede dodnes tie notebooky používajú a spolu s pánom učiteľom ukazujú, aký prínos majú takéto technológie pre vzdelávanie. No a keďže projekt bol úspešný, alebo tá prvá fáza bola úspešná, tak sme si povedali, že potom ako sme vyskúšali, že na prvom stupni to ide, skúsime to aj na druhom stupni. A spomedzi všetkých škôl na Slovensku, ktoré by určite mali záujem, aby sme práve na ich škole niečo takéto skúsili, som si spomenul na pani riaditeľku a učiteľku Janku Kontúrovú, ktorú som spoznal možno takých 5 rokov dozadu na jednej prezentácii, keď rozprávala o tom, čo robia na škole, a hovorím si, že prečo práve základná škola v Bošanoch by to nemohla byť. No a keď sme sa spojili, dohodli sme sa, že áno. No a tak tu dnes teraz sme, aby sme tie notebooky rozdali a tento experiment si skúsili. Dôležitou súčasťou toho experimentu sú nielen žiaci, ktorých som už teda vymenoval, ale sú tam aj vzadu sediaci učitelia. A neviem, či si to uvedomujete, že teda stávate súčasťou experimentu, že budete mať notebook, ktorý budete mať k dispozícii stále, ale žiaľ, je to pre vás aj nejaká povinnosť vlastne premýšľať nad tým ako učiteľ, ako učiteľ môžete takýto nástroj čo najlepšie, čo najinteligentnejšie využiť. Som veľmi rád, že teda tá myšlienka notebookov pre každého žiaka našla aj ďalších partnerov, priateľov, sponzorov, ktorí sa rozhodli, že s tým pomôžu. A tak tu máme nielen notebooky, ale aj naozaj také super moderné sci-fi vybavenie tejto triedy, ako je kvalitný data videoprojektor, interaktívna tabuľa alebo vizualizer. Čiže všetky také tie nástroje, o ktorých si my myslíme, že sú dôležité preto, aby vzdelávanie mohlo byť moderné, aby vzdelávanie mohlo napredovať ďalej, sú tu v tejto triede k dispozícii. A tá najdôležitejšia ingrediencia ale sú učitelia, ktorí sa s tým budú musieť naučiť robiť a budú musieť premýšľať nad tým, ako to používať. No a potom žiaci, ktorí budú musieť byť natoľko poslušní a disciplinovaní, aby pokiaľ možno tie notebooky hneď prvý týždeň neskončili v nejakom šrote alebo niečo podobné. A tak verím, že všetko toto sa podarí naplniť, že počas tých následujúcich mesiacov do konca školského roku sa tu udejú veľmi zaujímavé veci, že sa podarí potvrdiť pár takých hypotéz, ktorým do tohto projektu vstupujeme. Síce napríklad, že žiaci sa o mnoho radšej učia s notebookmi ako bez notebookov, že dokonca keď sa učia s notebookmi, tak sa učia lepšie, že majú lepšie známky ako mali predtým, lebo ak by sa to náhodou nepotvrdilo, tak tie notebooky potom zoberieme a skúsime niekde inde tú hypotézu potvrdiť. Tak pevne verím, že prospech v tejto triede, keď budeme teda hodnotiť, teraz máme vlastne prvý pôrok prebehol bez notebookov, tak to už nejak dopadne, ale keď nebude vidno teda ako významné zlepšenie na konci školského roka, tak asi sa potom tá teória nevypláca a notebooky sú potom vhodné len na prvom stupni, kde sa to vypláca na druhom stupni. Je to lepšie bez notebookov. Uvidíme teda. Uvidíme, je to určite výzva pre vás všetkých a pre nás a aj pre nás, na ktorej vlastne stojíme na tejto darcovskej strane. Keďže viem, že mladí ľudia nemajú veľmi radi nejaké dlhé reči, tak tu by som to možno skončil. A v súlade so scenárom, ktorý pani riaditeľka pripravila, myslím, že toto je ten okamih, keď vám rozdáme notebooky. No, keďže my sme tu 4, tak to môžeš tak nejak bráť, že my toto tak budeme rozdávať. Aha, ešte dostanete okrem toho aj takúto šnúrku na mobil, na kľúče, spolu s notebookom.
David Blaško. Pálko Blesák. Marian Bulák. Dominika Gašparíková. Dávid Vodal. Julia Jančichová. Zdrojila by sa? Tejto. Tak postaneš z tejto kopy. Timea Korcová. Viera Kutelová. Adam Modory. Simona Mozolová. Sabina Páleniková. Kristián Petrus. Michal Rikalský. Tadeáš Samela. Mária Srnková. Patrik Škreko. Nech sa páči. Lucia Štrbaková. Erich Tkáč. Denis Varga. Filip Vincur. Takže mali by ste mať deti všetci. Máte všetci? No, už sa každému. Dobre. Čo to za vždy učiteľov? Áno. Pre pán učiteľov a pani učiteľov, no jasné. No, takže poprosím pani učiteľku Pavlínu Šišmičovú. Pani učiteľka bude v tejto triede učiť slovenský jazyk, výtvarnú výchovu, slovenský jazyk, výtvarnú výchovu a je aj triedna učiteľka tejto triedy. Super. Poprosím pani učiteľku Ivanu Mikulovú, tá bude učiť anglický jazyk, respektíve učí anglický Nech jazyk. sa páči. Pani učiteľka Dana Pecarová. Zemepis? Zemepis. Pani učiteľka Jana Valachová. Prírodopis a školská psychologička. Pani učiteľka Jana Bulaková. Občianska výchova, hudobná výchova. Pani učiteľka Anna Heseková. Fyzika. Pani učiteľka Katarína Šnajgenová. Dejepis a zástupkyňa riaditeľky. A na záver Jana Kontúrová. Keby prišiel sem k nám a niečo povedal.
Je to pre mňa veľké potešenie, mám z toho obrovskú radosť. Ale nie len ja ako starosta, ale vlastne celá obec, že v našej škole sa začne realizovať projekt notebook pre každého žiaka. Ako aj pán Baranovič pred chvíľou povedal, základná škola Bošany sa už niekoľko rokov prezentuje v rámci tej výpočtovej techniky, tej technológií a myslím si, že je to pre ňu veľké ocenenie, že má možnosť byť realizátorom a prvým realizátorom tohoto projektu v druhom stupni v rámci škôl na Slovensku. Je to nová progresívna metóda a myslím si, že máme jak šikovných žiakov, tak určite šikovných pedagógov, že to nájde uplatnenie a veľmi im to pomôže ich výučbe. Čo ma veľmi teší a chcem pri tejto príležitosti poďakovať všetkým sponzorom, ale hlavne Microsoftu, že peniaze nachádzajú granty pre rozvoj vzdelanosti našej mladej generácie a ja keď mám možnosť pri stretnutiach s týmito deťmi alebo pri inách vždy hovorím, že vzdelanosť je základ rozvoja spoločnosti. Takže je to vlastne aj do našej budúcnosti, do rozvoja celej spoločnosti, aby sme sa mohli rozvíjať a takto si zabezpečovať ďalší život. Nuž, ešte raz veľká vďaka za všetko, ako bolo aj pani riaditeľkou povedané, je to veľmi pekný darček k Vianociam a ja vám z úprimného srdca prajem príjemné prežitie všetkým Vianočných sviatkov a veľa pracovných aj osobných úspechov v novom roku a bodaj by sa takéto projekty a programy aj naďalej vám darilo úspešne realizovať. Veľmi pekne ďakujem. Ja ešte možno poviem, predsa len ešte raz by som chcel na tomto mieste dve veci povedať. Jednak tá, že rozdiel medzi žiakmi na prvom stupni a na druhom stupni je v tom, že na prvom stupni, keď sme tie notebooky rozdávali, tak žiaci ich zapínali ešte cestou, ako išli na lavicu, k lavici. Kdežto tunák vy v podstate stále ako poslužnenične nesedíte a čakáte, že dostanete pokyn. Takže to je hneď ako vidno ten prvý rozdiel. Druhá vec, a chcel by som poďakovať pani riaditeľke, pani Janke Konturovej, za všetko to, čo investovala svojho času a svojej energie a svojej múdrosti. A skutočne aj ona je vlastne dôvodom, prečo sme práve tu dnes na tejto škole a prečo z tých 3600 škôl na Slovensku sme si vybrali práve túto školu. Takže veľmi pekne ďakujem, Janka, za všetko, čo som mohol vidieť, že si robila to posiaľ. A predpokladám, že to platí aj ostatných kolegov učiteľov, pre ktorých si motorom a ktorých ženieš kupredu. Takže ďakujem. Ďakujem pekne, takže mohli by sme teraz trošku pokračovať ďalej a síce ešte pod stromčekom nejaké darčeky zostali, takže ja neviem, pre koho... Strany to treba rozdať ešte. Pre koho to tam je. To som teraz nepísala, ale... Takže... Takže my sme sa vám trošku symbolicky chceli takto poďakovať a taký vianočný darček, nejaké také propagačné materiály. Naša obec má na 25. výročie, oslavuje vlastne tento rok, takže taká malá Ďakujem veľmi pekne. No a ďalej teda by som už... Nech sa páči. A ďakujem v mene celej triedy. No, ale ja si myslím, že dneska je normálny pracovný deň a v škole sa treba učiť. A my sme sa už teraz veľmi zdržali a jednoducho musí tu byť nejaké dneska vyučovanie jednoznačne.
A je to taká zhoda náhod, ale ja práve teraz, piatok, túto hodinu učím v tejto triede. Takže ja si túto hodinu nepustím a jednoducho tu sa bude učiť, ale tu sa bude skúšať. Takže, lebo v škole sa skúša a to musí byť. Takže ja teraz poprosím našich hostí, aby prešli dozadu. Ja mám ešte teraz takú technickú poznámku. A síce takú, že ste tu videli, ako som tu tancoval, keď som rozdával tie notebooky. Ale kvôli tomu, že iba polovica z nich je funkčná. Takže tí, čo išli prvý náraz, dostali ten funkčnejší, tí, čo išli neskôr, potom dostali ten nefunkčný. Takže skúste teraz si tie notebooky vybrať. No, tak bol ten pokyn zadaný. A skúste ich zapnúť. A polovici z vás sa rozbehnú a druhej polovici sa nerozbehnú. Takže tí, ktorí sa nerozbehnú, tak si ho zatiaľ tak nechajte pred sebou. A pani riaditeľka z techniky to potom popoludní doinštaluje, ale v tejto chvíli teda polovica rozbehnú a tá polovica... Tak sme sa to snažili spraviť tak, aby v každej lavici bol jeden funkčný. Dúfam, že sa to podarilo. A ten, ktorý sa rozbieha tým, že sa tam zjaví Windows XP nápis. Ten, ktorý sa nerozbehne, tak sa zjaví bez nápisu. Mali by chvíľu fungovať. Dúfam, že sa to podarilo. No, takže pán Baranovič mi to tu teraz narušil. Čo ja už tu teraz chcem skúšať? Čo ja už tu teraz môžem skúšať? Čo je žiadnu reakcia? Čo je za zázrak? No, ale teda, poprosím vás teraz do toho, keby ste sa presunuli, Dobre, ďakujem sa zlaté. Dobre, vidím, že už teraz ste rozptýlené. Ďakujem ešte raz pánu Baranovičovi. Tento nefunguje, tu funguje zlaté, je nejaká náhoda, tu funguje tento v poriadku, tento nefunguje, tento funguje. Ja to ešte tu funguje tento. Nefunguje. Tento funguje. Aha, takže to dokonca nebude fungovať. Je s tým problém ešte jeden technický. Tento funguje, tento nefunguje. Aktuálne ste v akom stave, tento je v akom stave. Ja ti to prepáčam to tak mierne, aby sme to ako... Niektorí fungujú, tento funguje, tento neviem, čo sa stalo. Tento funguje. Aj tento funguje, tento funguje. Tento funguje. Tento asi nebude fungovať. Dobre, takže tak, my sa už posadíme dozadu. Dobre, takže ako som už povedala, teraz sa tu ide skúšať. A pripravila som si pre vás takú vedomostnú súťaž, vedomostný kvíz Milionár. Pozerali sme, pravda, v televízii Milionára. A ja som si tu pripravila pár takých otázok milionárskych, takže uvidím, ako budete vedieť odpovedať. No a je tu otázka číslo 1. Jedným zo štvorice najvýznamnejších svetových výrobcov počítačov je firma, viete odpovedať? A, B, ktorá firma je to? B. Aká je to firma? Super. Takže, čo ja vlastne hovorím, však poďme to vyskúšať, či je to tak. Takže označíme Lenovo. Áno, označíme Lenovo. Tak uvidíme. Áno, teraz môžete zatlieskať. Výborne, dobre. Takže prejdeme na ďalšiu otázku. Takže druhá otázka. Jedným z najmodernejších systémov pre interaktívne vyučovanie je za A eBeam, za C Sonar, za D Activo, za B Interbright. Takže vieme odpovedať? B. Aký je to systém? Interbright. Presvedčíme sa.
Takže naozaj skutočne Interbright. Vidíte, to tu niekde napísané? Interbright. No. Dobre, takže môžeme ísť na ďalšiu otázku. Takže prvá spravodajská televízia na Slovensku, ako sa volá? Ako? Áno, je to D3. Vyskúšajme si to, vlastne, čo ja hovorím, čo ja odpovedám do keľu. Takže áno, naozaj máme pravdu. Ideme ďalej. Otázka číslo 4. Najvýznamnejšia softverová firma na svete je, a teraz to je ťažká otázka, to som zvedala. To ja neviem, ja by som si dala 50 na 50. Ja by som si dala 50 na 50. Mne sa to nezdá. Dáme 50 na 50. Ale daj mi. Samozrejme je to správne. No a posledná otázka. Koľko notebookov sme dnes dostali do školy? 21. No, takže to už vidíme, že sú rôzne, takže čo? No, priateľ na telefóne, super. Takže halo, pán Baramovič. Ja myslím, že 29. Necháme si poradiť. Áno, označíme? A isto? Takže označíme. Ste si istí? Takže áno, je to super, aj poslednú otázku ste zodpovedali. Takže týmto pádom. No, takže vidím, že vedomosti dneska máte celkom dobré a môžem vás pochváliť. A týmto by som aj chcela ukončiť toto naše slávnostné stretnutie dnes s takýmto krásnym vianočným prekvapením a s takýmito krásnymi vianočnými darčekmi. Ja by som chcela popriať žiakom, aby mali veľa radosti z učenia, aby do školy chodili radi, a som presvedčená, že aj tento projekt a tieto notebooky im v tom pomôžu. Zároveň by som chcela aj v mene učiteľov vyjadriť presvedčenie a teda potvrdiť, že sa budeme snažiť, aby sme všetku túto krásnu techniku, ktorú tu dneska máme, využili čo najlepšie, čo najefektívnejšie, aby naozaj to vzdelávanie bolo moderné a bolo pre žiakov čo najzaujímavejšie. Takže toľko to by som dneska chcela povedať. Ďakujem vám všetkým, ešte raz sponzorom hlavne a všetkým ostatným za účasť. Takže teraz by sme vás deti trošku nechali tu na, áno, samých, takže môžete popozerať, komu ide internet. Ostatné notebooky sa všetky poinštalujú ešte, nestihlo sa všetko. Dobre, takže takto vyzerá notebook, ktorý je OK. Keď sa vám spustil, je tam taká príjemná mladá dáma. Nejaká žiačka. Takže, kto máte tieto, tak s tými sa môžete teraz pohrať. Je to dúfam, že takže v každej lavici je jeden. A tí ostatní vás poprosím, že zakladnite zatiaľ a popoludní to ešte tu takto robíme, aby ste to už od pondelka mali fakt k dispozícii. No, takže deti sa teraz trošku môžu pohrať a ja poprosím dospelých učiteľov a hostí, aby sme sa presunuli do ďalšej triedy. No, nech sa páči. Ale môžete odbudiť. Náhodou internet nefungoval, tak heslo na pripojenie do siete je, viete aké?
Pani Kontúrová je najlepšia riaditeľka. To si zapamätajte. Na zdravie, aby, jak som povedal, takto úspešne sa darilo podporovať školy a vzdialenosť v našej republike. Takže spoločne na zdravie a veľa šťastia, zdravia a úspechu všetkým. Na zdravie. Dobrý deň. Dobrý deň. Dobrý, my sme zo školskej televízie. Mohli by sme sa pridať pár otázok? Jasné. Takže ako si predstavujete, že ako notebooky žiaci dostali? Myslím si, že je to výborná príležitosť pre žiakov a takisto pre Lenovo troška sa zviditeľniť, lebo málo ľudí pozná Lenovo ako štvrtú najväčšiu spoločnosť a výrobcu v IT. Verím, že žiaci budú spokojní s našimi notebookmi a že táto tradícia sa bude posúvať na ďalšie školy. Budú si žiaci nosiť notebooky aj domov? Áno, samozrejme. A čo keď sa niekomu ten notebook pokazí, čo potom? Samozrejme bude odservisovaný v autorizovanom servisnom stredisku. Ďakujeme za rozhovor. Zo školskej televízie, mohli by sme sa spýtať pár otázok? Nech sa páči, áno. Takže koľko takýchto tried je na Slovensku? Momentálne táto je tretia trieda na Slovensku, čo dostala notebook pre každého žiaka. A ako bude tento projekt ďalej postupovať? No, tento projekt bude postupovať tým, že tí žiaci získajú nejaké ďalšie skúsenosti s tými notebookmi, no a budeme hľadať ďalšie školy, ktoré sa do toho budú chcieť projektu zapojiť. To je náš cieľ. Ďakujeme za rozhovor. Mohli by sme nás vyrušiť, my sme zo školskej televízie, chceli by sme sa opýtať pár otázok. Ako by podľa vás malo vyzerať moderné vyučovanie na školách? No, ja si myslím, že moderné vyučovanie by malo vyzerať tak, ako sme pred chvíľočkou otvorili v tej triede. To znamená, vaša škola je živým príkladom toho, ako má vyzerať moderné vyučovanie. To znamená, okrem tých notebookov, ďalšie moderné pomôcky, ako sú interaktívne tabule, vizualizéry a tablety. Takže myslím, že vaša škola nastúpila správnym trendom a postupne sa určite bude vlastne toto realizovať aj v ďalších školách a u vás samozrejme vo vašich ďalších učebniach. A aké moderné technológie by sa ešte mohli využívať? Ďalšie moderné technológie, ktoré vlastne sú určené pre oblasť školstva, ktoré sme dneska nevideli, tak to si myslím, že by mohli byť v podstate hlasovacie zariadenia. Ďalšie moderné technológie sú meracie zariadenia pre prírodovedné predmety. No a samozrejme, čo sa týka softvérového vybavenia, tak tam je, myslím, dosť široká škála produktov, čiže aj tie softwérové produkty budú zaujímavé.
Ďakujeme za rozhovor. Vyrušiť? Chcem by som sa odzať pár otázok, že prečo si pre tento projekt vybrali práve našu školu? Tak verím, že v tejto škole sú jedni z najšikovnejších žiakov na Slovensku a preto sme si vybrali túto školu. A čo ďalšie triedy aj ostatní žiaci by sa chceli predsa učiť s notebookmi? Tak určite by chceli a uvidíme. No ja som teda v tom svojom príhovore povedal, že uvidíme, ako sa prejaví ten školský prospech, že či to má zmysel, lebo keď to bude mať zmysel, tak si myslím, že aj rodičia ostatných žiakov a možno pán starosta alebo nejak sa nájdu nejakí ďalší sponzori, ktorí si povedia, že to stojí za tú investíciu. Ale v prípade, že by sa ten prospech mal nebodaj pokaziť, tak už nikto ďalší sa nenájde, ktorý by si povedal, že to za to stojí. Mohli by si žiaci notebooky medzi sebou požičiavať? Ako medzi tými triedami? No ak budú ochotní, tak kľudne si môžu požičať, ale ja keby som dostal notebook, tak si to dobre rozmyslím, či ho niekomu požičiam. Dobre, ďakujeme za rozhovor. Ja vládajú veľmi dobre a hravo, takže uvidíme, ako to bude, či to dokážete udržať, aby sa cez hodiny len nepísmenkovali a neinternetovali. No, bude to ako výzva. Uvidím, aké sme kreatívni. Sa preskúšam. Ja tomu verím, že dobre dokáže. V tejto stene to malo dobre, ale v tejto stene sme trochu podvádzali. Keď ten prvý stupeň, tak je to len jeden pán učiteľ. Takže tam je to jednoduchšie. Ešte tu, už je to 9, je to 7 pár, 7 učiteľov. Ani učiteľ. Je to už náročné. A to prvom stupni, ako jeden učiteľ, keď to zvláda, tak to ide, ale tu máš už ako 7 a každý to predmete si niečo vymyslieť. A je to celé trošku iné, sa nedá to tomu. A možno to zase je to druhou chvíľu. Možno to pani vedia presvedčiť, aby ešte aj do ďalších 16 kriet sú na tú techniku. Starostom. Musím na to pracovať. Ale vypadá, že tu je nového pre učiteľov, že to je skoro zbytočné, že to vymyslí ďalšie. Nie? Nie. V tejto triede sú tam nejaké špeciálne vymysleníci, nespätníci, ale je to skôr taký, ako máte svoje pedagogické systémy, že sa tých pár nie sú ani super dobrí, ani super zlí. Keď uvedú, čo sa stane. Ja sa spíš istý, že sa nebolo povedal. Bez polky by to hádala nešlo na záver. Tak nech sa páči, polka.
No, ďakujeme vám pekne. Čo sme chceli, to máme. Teraz vás poprosíme, priatelia moji, keby ste vy tu zostali na tom bankete, lebo dobre viete, že pre nás ste všetci Jožkovia, všetky Zuzky. A my vás budeme tak akorát podľa nejakých tých farebných, alebo neviem akých odtieňov, poďte si, priatelia moji, do kúta, vyberať komu sa čo ako. Sme dohodnutí. Takže vás poprosím, keby ste sa tak bližšie postavili, aby všetci v sebe. Stojte tam. Na podiv, to naše rozhodovanie, Zuzi, nie tak, aby sme sa videli. To naše rozhodovanie nebolo ani ťažké. Viac menej sa zhodli. Je pravda, že v niektorých tých tancoch prebrali ten šoférák dievčatá, chlapí. Museli nás trošku, my sme boli tie kolesá a oni boli tí šoféri. Tým pádom sme nechali viacej vyniknúť dievčatá. A potom to bolo ťažšie vybrať si z dievčat. Sú tu chalani, ktorí si ale nedali zobrať šoférák z ruky. A teda by som to nenaťahoval, ja to rozumiem. Asi tak ako Pico Adelo, hej. No, takže vyberieme najskôr chlapca. Je to chalan, ktorý má nohy až po zem. Je to chalan, ktorý má medzi očami nos. Tento chalan má čierne podzobánky. Tento chalan má niečo spoločné so mnou, lebo nemá moc vzorkovanú kravatu a je to Jožko. Tento Jožko má samozrejme aj meno. Dohodli sme sa viac menej jednohlasne, že je to Erik Meluš. A teraz musíme dať šerpu a